Od miliardového impéria k najväčšiemu škandálu hudby. Predstav si, že si jedno z najväčších mien v hudbe. Pozná ťa celý svet, vlastníš značku, buduješ impérium a potom sa tvoje meno začne spájať s jedným z najväčších škandálov v histórii hip-hopu. Toto je príbeh Seana Diddyho Combsa. 10 ročia bol Diddy symbolom úspechu. Bol producent, reper, podnikateľ. Muž, ktorý pomohol vytvoriť éru modernej hip-hopovej kultúry. Ale v roku 2023 sa začala séria obvinení, ktoré úplne zmenili jeho verejný obraz. Nasledovali žaloby, vyšetrovanie a v roku 2025 začal jedno z najsledovanejších súdnych procesov v hudobnom svete. Prokurátor ho obvinil z viacerých závažných trestných činov. Diddy všetky závažné obvinenia odmietol. Porota ho nakoniec uznala vinným z 2 bodov súvisiacich s prepravou na účely prostitúcie, ale oslobodila ho od najzávažnejších obvinení zo sex trafficking a organizovaného zločinu. A potom prišla ďalšia kapitola. Po procese sa objavili nové žaloby a ďalšie tvrdenia proti nemu. Jeden z najnovších žalôb v roku 2026 tvrdí, že sa mal dopustiť sexuálneho útoku bývalého detského herca. Diddyho zástupcovia tieto tvrdenia označili za nepravdivé. Internet medzi tým explodoval. Ľudia začali analyzovať staré videá, staré rozhovory, staré momenty z jeho kariéry. Vznikla jedna veľká otázka. Ako mohol človek s takým vplyvom skončiť v takejto situácii? Ale pri takýchto prípadoch je najdôležitejšie jedno. Rozlišovať medzi tým, čo je dokázané, čo tvoria žaloby a čo sú iba internetové špekulácie. Pretože prípad Diddyho nie je iba o jednom škandále. Je to príbeh moci, slávy a o tom, ako rýchlo sa môže obraz jedného z najväčších hviezd sveta úplne zmeniť.